Dobrý deň. Vítajte v tretej časti prvej série seriálu Michal a Lukáš bežia o život. Bežia o život. Dnes tu máme špeciálneho hostia, ktorým je Juraj Kravánik, ktorý k nám priletel a z ďalekej Septimy. Takže zadanie je rovnaké. Bežíme z Olympu na starú budovu a čas máme minúta 30, zase to nevidieť, ale to nevadí. Juraj, odštartuj nás. Juraj, presne. 3, 4... Už sa teraz máme. No, Juraj. 4. Juro, nie tak rýchlo. To je debil. To je chuj. Juraj to berie moc vážne. Juro všetko pokazí. My šéf nedohľadne. To je kreten, to není človek. To není človek. Takže vítajte v dieli. Lukáš a Michal už nevládzu. Už nečeká. Jeden. Ale vysvetľujem si to tým, že my sme, dobrý deň, že my, áno, že my sme dnes veľa utekali, čiže my nemôžeme mať toľko energie, ako má náš špeciálny host. Ježiš, koľko? Cílime to. Jo.